Otázka znie, pán premiér, prečo tak nenávidíte cigáňov? Pán poslanec, ja mám Rómov rád, mnohých poznám osobne, mám mnohých priateľov, ale vás nemám rád. Lebo ste korupčník a podvodník a ste korumpovali ľudí pred parlamentnými voľbami. Keby v tomto štáte ale existovala elementárna spravodlivosť, pán poslanec, tak výsledok vašej politickej strany je vyhlásený za neplatný. Ale minimálne urobíme všetko preto, aby sa verejnosť dozvedela, ako ste podplácali, korumpovali a sľubovali, pretože bez hlasov Rómov, Cigánov by ste nikdy v Národnej rade Slovenskej republiky neboli. Pán poslanec, dlhé roky bol splnomocnencom vlády pre Rómov na Slovensku predstaviteľ vášho politického spektra. Nemyslím vašej strany, ale teda opozičných politických strán. Keď sme boli vo vláde, tak to boli ľudia z opozície. No ja teda nevidím žiadne rady Rómov, ktorí by čakali pred fabrikami, napríklad automobilkami, ktoré potrebujú obrovské množstvo nových zamestnancov, že by mali chuť teraz sa zaradiť do pracovného procesu.